Dobrý deň. Dobrý deň, ľudia, ktorí počúvate túto rádio. Takže cez školský rozhlas sa vám hlásim ja, Juraj Kíš. A ako obvykle urobím nejaké interview s nejakým človekom. Tentokrát som si vybral pani zástupkyňu. Žiaci vás, teta Hela zástupkyňa, nemajú radi. Je to vraj kvôli vašim papučiam. Áno, žiaci sa sťažujú. Ja mám svoj život. Áno, ja som vyštudovala školu. Bola som študovať v Bratislave, presnejšie na fakulte pedagogiky. Na tieto časy rada spomínam a... Ďakujem. Na túto otázku som sa však nepýtal. Ako hodnotíte stav SKŠ? SVFRA. Ciského. Takže... Banskej Štiavnici. Áno. Stav našej... Tu, kde sme, viete. Áno. Tu sme. Pán moderátor, ale vy sa tvárte trošku vážnejšie, áno? Takže... Stav našej školy SKFRŠ je v mimoriadne zlom stave. Ak to mám takto otvorene povedať, pre vaše rádio. Ako sa vaše rádio? SKŠ. Vaše rádio, SKFRŠ. Ako ja s riaditeľom si veľmi nerozumieme. Ďakujem.